Ahoj, zdraví ťa Pele, vítam ťa v dnešnom videu. Dnešné video bude teoretické, porozprávame si o skracovaní vrchu, skracovaní tak, aby aj zapadol pekne do tých bokov, do tej našej formy. Budem sa to snažiť vysvetliť čo najjednoduchšie, aby ste mali v tom jasno, aby ste nemali taký bordel v tom, ako ja na začiatku. Rozmýšľal som ako, prečo, pozrieš sa na to a už budeš vedieť, ako to funguje a budeš si to pekne vedieť sám rozdeľovať a skracovať. Môžeme ísť na to. Takže na začiatku by som vám chcel spomenúť dve veci, možno je tu aj nejaký nováčik, takže chcem, aby to bolo každému jasné. Ako funguje skracovanie vrchu? Vlasy. Natiahneš si vlasy a skrátiš si ju o dĺžku, ktorú chceš. Jasné. Ďalej. Natiahuješ ďalej, postupuješ a keď si ich natiahneš, vidíš tie predchádzajúce skrátené. Takže ty už iba napájaš na tú dĺžku. Zase napájaš na tú skrátenú dĺžku. A zase napájaš. Easy, jednoduché. Ďalšia vec. Ide o to naťahovanie tých vlasov. Chcel by som ti to ukázať. Vlastne. Máš plochu hlavy. Dajme tomu, aby bola rovná. Vlasy budeš naťahovať pekne kolmo na tú plochu. Takže to znamená, plocha je takáto a vlasy budeš naťahovať pekne kolmo. A ty vieš, že keď si ich pekne natiahneš a ich pekne potom skrátiš, vieš, že tie vlasy budú rovnaké. Okay? Budú v tej istej dĺžke. Tým, že si ich pekne natiahneš na túto plochu. Okay? Ďalšie. Plocha môže byť aj zaoblená. Takže, zaoblená plocha, stretneš sa s tým na hlave. Zase, kolmo na tú plochu. To znamená, OK, ale už je plocha zaoblená. Úplne jednoduché. Ale ty vlastne chceš, aby tie vlasy boli v tej istej úrovni. Takže keď ich pekne budeš natiahovať, tie vlasy budú v tej istej úrovni. Jednoduché. OK. Väčšina z vás mi napísalo na Instagrame, že boja sa strihať ten vrch, že nemajú v tom jasno, nemajú nejakú techniku. Tiež som mal v začiatku, až nejakým časom, keď som si strihal, všimol som si, že malo by to mať nejakú hlavu a petu. Takže, sú také dve techniky zostrihania vrchu. Vlastne, chceš, aby ten vrch do tých bokov zapadol. Poznáš, určite si sa s tým stretol, videl si to niekde, že natiahuješ si vlasy, skracuješ, napájaš a potom si takto napájaš na tú formu účesu, hej? Aby to zapadlo. Napájaš, aby to pekne tie vlasy zapadli do tej formy. Dovol mi to zotrieť. Ide vlastne o to, že máš formu účesu, OK, a ty chceš, aby tie vlasy zapadli do tej formy, OK? Dá sa to tým štýlom zapojíš, aby pekne tie vlasy zapadli do toho boku, OK? Ja mám takú svoju techniku, našiel som si ju sám, prispôsobil som si ju k sebe, aby mi to pasovalo. Chcel by som ti asi skôr vysvetliť tú moju, lebo táto je možno taká pre mňa taká neprehľadná, taká, ale dá sa to, určite sa to dá. Ukážem ti moju techniku, vyskúšaš si ju a povieš si, sedí mi to, nesedí mi to, OK. Takže, moja technika je, zotrem. Zameriavam sa na dve veci. Mám stredovú časť tých horných vlasov a bočné časti. OK? Ja to znázorním na tabuľu.
tvar hlavy. Ja mám vrchnú časť. Potom je bočná časť, aby zapadla, OK? Dám to z pohľadu vrchného. Vrch, OK? Tu je niekde stredová časť. A dve bočné, OK? Tie bočné chceš, aby zapadli do tej formy, OK? Dve bočné časti, jedna stredová. Nie je jedno, ako začínam, ale začnem s predovou časťou. Určite si všimol, že existuje stredový pásik. Stredový pásik ti pomáha vlastne k tomu, že si skrátiš vrch, ďalej si ho napojíš na tú skrátenú dĺžku. Keď sa potom pozrieš napríklad z tejto strany, budeš ďalej naťahovať a ten stredový pásik už máš skrátený, takže tieto ostatné vlásky už budeš iba napájať na tú skrátenú dĺžku. Stredový pásik ti ukazuje, o koľko si skrátil ten vlas, OK? Keď si rozdelíš stredový pásik, ukážem ti. Ja si vždy sa dám z pohľadu tohto, lebo viem, že som ti ukazoval tvár hlavy a ja ten tvár hlavy vidím z boku. Ja ho nevidím, aký má tvár, OK? Ja vidím len takýto možno má tvár, OK? Ale ja sa dostanem do nejakej polohy, kde už nevidím ten spad. Tak čo ja by som robil? Išiel by som nejako takto, OK? Vieš čo myslím? Ja sa dám z boku a vidím ten pár, že mám, chápeš, OK? Takže, rozdelím si stredový pásik, nechám si možno na prst kľudne, ako sa tebe bude dať. Rozdelíš si stredový pásik, ideš z boku a teraz idem skrátiť o tú dĺžku, ktorú chce skrátiť, alebo si povie, že nechá to na mňa. Ono je vec, určite si sa s tým stretol, že nechám na teba, aby to bolo dobre. Že o koľko to skrátime. Ide už iba o tú vec, že o koľko to skrátim, aby to bolo dobre. Skrátiš to tak, aby to zapadalo, OK? Aby to zapadalo. Dajme tomu, že nenecháš ten vlas takýto dlhý, lebo vieš, že on bude z tej formy vytrčať, OK? Zase, není to objektívne, to subjektívne. Niekto má rád, že mu to z tej formy vytrča, ale my sa dneska bavíme o tom, že máme formu účesu a chceme, aby nám to zapadlo do tej formy účesu, OK? Takže, po akú dĺžku nechám to na teba skrátiš, ty vieš, že chceš, aby to zapadlo, OK? Zase niekto nemá rád, aby to zapadlo. Tie vrchné vlasy do boku, OK? Bavíme sa, že chceme, aby to zapadlo. Takže, ja sa vždy z boku vidím ten tvár a máš tu dve veci. Dúfam, že to dobre vidíš. Ide o to, že máme krok a chceš, aby všetky vlasy boli v rovnakej dĺžke, spomínali sme si ten tvar, dodržíme, takže tie vlasy budeš natiahovať na ten tvar, tvar hlavy, OK? A tie vlasy budú rovnaké, ale ak chceš, lebo býva aj taký účes, že máš predok dlhší, zadok kratší, tak tie vlasy nenatiahneš podľa tej formy plochy hlavy, ale natiahneš ho do rovinky, OK? A tebe vznikne, že máš predok dlhší a zadok bude kratší. Rýchlo ti to znázorním. Pozeráme sa z boku. Plocha hlavy. A chceš, aby boli všetky rovnaké, naťahuješ a kopíruješ tento tvár tej hlavy, ale chceš, aby bol predok dlhší, nenatiahneš ho kolmo na tú plochu, ale natiahneš ho
OK, rovno. A už len a kopíruješ zase. OK, ale ten predok nekopíruješ, by si ho chcel dlhší, ale natiahneš si ho rovno a vlastne bude dlhší ako tento, OK? Lebo tieto ostatné už kopíruješ, plochu hlavy, ale tento si povieš, že chceš dlhší. Takže predok už neokopíruješ, OK? Ale ak by si chcel zase všade rovnaké, skopíruješ, natiahuješ a kopíruješ, OK? Takže predok natiahujem a už iba na túto skrátenú dĺžku napájam. Idem ďalej, idem z boku, takže vidím tvár a viem, že mi tu forma účesu zapadá. OK? Zapojíš do tej formy. Môžeš sa štýlom, už je to na tebe, napojíš na toto a vlastne napájaš. Máš skrátený pásik. Prepáč mi. Ak si skrátim stredový pásik, to bude náš ukazovateľ, o akú dĺžku sme si skrátili. A vznikne ti toto, že máš stredový pásik je skrátený. Natiahneš si lásky a vidíš, že stredový pásik je kratší ako ostatné a už iba napájaš. Máš takú úroveň za uchom, dúfam, že to vidno. Za uchom je taká úroveň, OK? Úroveň za uchom. Kde sa ti to už tá plocha mení, OK? Takže, môžeš si to kľudne rozdeliť, tú zadnú časť si necháš, nakoniec napájaš. Bavíme sa iba o tej stredovej, OK? Napájaš. Tu už nevidím tú plochu, nedá sa mi to pekne natiahnuť. Easy. Napájam. Stred máš. Easy. Máš ďalej dve časti. Ako som ti spomínal, dá sa to tiež tým štýlom, že budeš tú plochu kopírovať a napájať na tú formu, na tieto vlásky a zostrihávaš, naťahuješ. Nech to zapadá. Ale moja technika je taká, keď máš čas, kľudne vyhráš sa s tým, sú také rozdeľovanie vlasov, OK? Určite sa s tým stretol, videl si to niekde, ja som si to osvojil. Ide o to, že máš tú formu, tieto dve časti chceš, aby ti zapadli. Kúsok z nich si zoberieš, natiahneš na túto formu a skrátiš. Ďalej naťahuješ a vieš, že ten tvar sa mení, tej plochy, tak sa posúvaš a kopíruješ ten tvar. Pekne to z boku vidíš, tiež tú formu tej hlavy, tej lebky, OK? Takže z týchto vlaskov bočných, tie dve úrovne, kúsok si zoberieš, natiahneš kolmo, skrátiš. Postupuješ vyššie. Zoberiem si kúsok z vrchných, natiahnem kolmo a keď si to pekne natiahnem, vidím aj zo spodu tie predošlé. OK? Tuto som dal dve paličky. Dve šparátka. Prvá, zostriaš pekne, posúvaš sa ďalej, berieš a ty chceš, aby boli v tejto úrovni, aby to zapadlo. Takže vidíš, vrchná zapadá aj tá spodná. Môžeš si kľudne ďalej a zo spodu vidíš, o koľko si to skrátil. Skrátiš. Skúsim ti to tuto na tabuli. Pohľad z vrchu. Stred sme si už vystrihali, OK? Vystrihali sme si o takú dĺžku, aby sa nám nestalo, že ten vlas bude vytrčať z tej formy. Ale zase subjektívne, niekto to má rád. Ale krop, my máme dneska krop a chceme
krop rozložený, zapadá z každej strany, je rovnaký a všade zapadá. Takže, stred už máme. Bok. Zobrieš si kúsoček, natiahneš kolmo, vieš, že ten tvar sa mení, tak si to pekne natiahneš, postupuješ, ok, a dokola. Zobrieš si zase z vrchných, zapadnú. Zase postupuješ ďalej a postupuješ, možno sa pýta, že pokiaľ nemám postupovať, pokiaľ sú vlastne tieto dve úrovne. Tieto dve úrovne sú potanie, pokým si nenatiahneš a zistíš, že som už v nejakej úrovni, ktorá mi už ako keby nedočiahne do tej formy. A to už ťa vlastne nezaujíma. Teba zaujíma iba tie vlasky, ktoré sa dajú natiahnuť. Lebo vieš, že z tejto vrchnej úrovne, OK, tu je niekde tá forma, a ty by si si možno zobral z boku tých vlasov a stane sa toto, že tebe nedočiahnu. A to už je vlastne ten vrch, už ťa to nezaujíma. A ty tým štýlom, keď si budeš pekne brať kúsok po kúsku, pôjdeš vyššie, tak tie vlasky ti urobia tento tvar. OK? A máš istotu. Niekto tomu určite vyskúšaš si to, budeš mať možno radšej túto techniku, alebo si povieš, že mne vyhovuje táto naťahovanie stade to, že si to kopírujem. Ale ja keď si budem brať kúsok po kúsku, tak mne to vytvorí túto formu. A viem, že mi to zapadne. OK? Keď som si toto skúšal, túto techniku, v začiatku som nevedel, že to treba kolmo naťahovať. Natiahol som si to, ale nenatiahol som si to kolmo, ale natiahol som si to, pardon, možno takýmto zlým štýlom, že nešlo to kolmo, ale išlo to. A ja tým, že som si to kolmo nenatiahol, zostrihol som to, ščesal som to a keď sa mi dostal ten vlas do polohy kolmej, už mi vytrčal z tej plochy. Takže ty vieš, že tá taká najväčšia úroveň bude kolma. Ak to natiahneš kolmo, tak už vieš, že v ostatných úrovniach už to bude zapadať. OK? Skúsim ti to ešte raz túto vysvetliť. Pohľad z vrchu. Mám to bližšie, bro. Pohľad z vrchu. Stred. Nezaujíma ma. Ak si vlas natiahnem kolmo, zostrihnem, tak ten vlas mi už bude zapadať aj v pozícii tejto, OK? Ide o tu. Toto je forma, hej? Tá forma účesu tvár tých bokov. A keď ja si natiahnem kolmo, tak už viem, že ak by som ten vlas dal do inej pozície, tak mi zapadne. Aj tu. Ak by si si to nenatiahol v kolmom smere, že by si si to natiahol nejakom takomto a skrátil, povieš si, zapadlo mi to, ale ten vlas, ak sa dostane z tejto pozície do kolmej, tak už ti nebude zapadať. Teba bude vždy zaujímať tá kolma pozícia. Ak to zostriham v kolmej, tak už v týchto ostatných mi to bude zapadať, OK? Predstav si, toto je ten tvár, forma účesu. OK, úplne jednoduché. Vytrča mi, skrátim ho, zapadá mi v kolmej a bude mi zapadať aj v ostatných formách. Ale ak ja si to náhodou natiahnem v inom smere ako v tom kolmom, zostrihnem, tak on sa mi, keď sa mi dá do tej pozícii kolmej, tak už bude vytršať. Takže ak budeš tie boky zapájať vždy kolmi smera. Kolmo. To vlastne znamená rovno, OK? Není to, že
som tu a nenatiahnem to nejako takto. Vždy pekne rovno, kolmo, aj kolmo na tú plochu vlastne, čo sme si vysvetľovali tvár. Dúfam, že to je jasné. Snažil som sa to čo najrýchlejšie, aby to video bolo krátke. Rozmýšľam, či som ti všetko spomenul. Tu som ešte načrtol rozdelenie bokov a rozdelenie vrchu. Vlastne potade to máš pekne vrch, ten ťa zaujíma, keď zostriávaš vrch. Teraz ma boky nezaujímali. Ja som aj na Instagrame dal krátke video, ak by si chcel, nájdeš ho tam, ako si správne rozdeliť tie boky. Ja vychádzam z boxov, čo máš. Pravý uhol, rozdelím a snažím sa to napojiť na hviezdu. Okay? Ono, ty si to môžeš rozdeliť aj v týchto bodoch, ísť niekde dozadu, že by si to sem a oni ti aj tak pekne zapadli. Ak už vidíš, pozrieš sa na toho chalana a vidíš ten tvár. Okay? Ale ak nemáš tú istotu, rozdiel si to pekne, môžeš si vlasy spojiť, a boky si vystriháš a ten vrch potom už iba zapájaš, ok, ale môžeš si to na začiatku, že neurobiš si prvé boky, ale urobiš si prvý vrch, že urobím si, chcem, aby mi tie boky išli po takéto, zostrihnem a tie boky mašinkou už budem vidieť túto formu, ktorú som si vystrihal, dá sa to pred aj po. Je to na tebe. Vyskúšaj si to kľudne. Ak budeš mať nejaké otázky, zase napíš mi. Dúfam, že máš v tom jasno. Neboj sa toho. Máš čas kľudne. Preto je dobré. Ja som začínal doma. Mal som úplne čas na to. Potom som pracoval. Pracujem v barberii. Už som si iba cibril. Ale keď mám čas, je najlepšie, aby si mal na to čas. Vyhraš sa s tým, určite vieš. Ponáhľať. Zapojím si to pekne. Dúfam, že ti to pomohlo. Kľudne mi napíš. Hoď mi koment, ak bolo niečo nejasné. Budem rád, ak mi dáš odber. Koment, zase. A možno nejaká vec na konci, ktorú by som ti chcel povedať. Bracho, rob čo ťa baví. Inak nebudeš šťastný. Rob čo ty chceš. Nezaujímaj sa, čo ti povedia ostatní, OK? Ja ti ďakujem, že si pozrel toto video, za to, že ma odoberáš, možno nejakým spôsobom podporuješ. Budem sa snažiť vysvetliť tu veci, ktoré viem, ktoré som sa za tých pár rokov naučil, aby si to mal možno kratšie, ako som to mal ja. Budem sa tešiť na ďalšie video, ako som ti hovoril, posielaj fotky, videjka, urobím dlhšie video. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.